poslednom oktobrovom týždni sa začal proces čistenia jazierka v Zámockom parku. Mesto Pezinok zvolilo ekologickú metódu. Táto technológia, ktorú budeme používať, sa nazýva bioremediácia. Vrátime ten ekosystém do toho pôvodného stavu. Rozbúrame tu na mieste, priamo v jazere, to organické bahno, ktoré produkuje nejaké toxické plyny, kde sú nahromadené nejaké toxické látky a tým pádom oživujeme to jazero. Je to oveľa šetrnejšie, nenarúšame ani to okolie toho jazera, ani netreba sa starať o vysaté bahno, netreba to odvodniť, netreba to niekde skládkovať, keďže vieme, že skládkovanie nejakého odpadu je momentálne veľmi drahé. Čistenie v praxi vyzeralo tak, že do jazera boli vypúšťané biotechnologické produkty, ktoré obsahujú výlučne prírodné mikroorganizmy a enzymy, ktoré sa nachádzajú v prírode, len kvôli ľudským aktivitám je ich menej. Takže s takýmto spôsobom zlepšíme tú imunitu toho jazera a tým pádom vie to jazero bojovať proti negatívnym vplyvom ľudí. Keď sme robili nejaké úvodné zameranie, tak sme odmerali 40 až 60 cm organického bahna, ktoré bahno je organického pôvodu, takže akurát vyhovuje tým našim baktériám, vieme to rozkladať priamo na mieste. Zaznamenali sme veľkú tvorbu toxických plynov, nejakého metánu, ktoré sa vytvárajú kvôli rozklade tých organických látok. Jazierko v Zámockom parku prešlo rekonštrukciou v roku 2010. Odtedy neboli robené väčšie odborné zásahy ani čistenie, čo vyústilo do viacerých problémov. Ako sú narušená ekologická rovnováha, zlá kvalita vody, nadmerná produkcia bahna a zápach. Jazierko je v hĺbkach od 40 do 1,80 m hĺbky podľa množstva usadenín. Usadenín sú väčšinou tlejúce lístie, ktoré napadá do jazierka zo stromov a výška sedimentu je rôzna. Je od 40 cm až do 75 cm. Pri týchto problémoch sa ešte vyskytol ďalší problém. Tým, že to tlie aj v tej vode, tak jednak sú ohrozené tie živočíchy, ktoré sú tam, ktoré prežívajú ryby a sú ohrozené v podstate aj tým zápachom, ktorý ide z tých sedimentov, aj návštevníci Zámockého parku. Na údržbu jazierka boli v tomto roku vyčlenené aj finančné prostriedky v mestskom rozpočte. Nakoľko ich výška nebola dostatočná pre klasickú mechanickú metódu, hľadala sa iná finančne menej náročná alternatíva. Zobrazme si príklad z ostatných miest, ako je Hlohovec, alebo Topolčianky, alebo Galanta, kde túto metódu využívajú už niekoľko rokov. Jednak nie je veľmi časovo náročná a takisto aj finančne. Keď si zoberiete, že mechanické čistenie takého jazierka podľa cenovej ponuky, ktorú sme si nehali predtým urobiť, bola 205 000 € bez DPH a takéto čistenie nás vyjde chronologicky urobené v priebehu 3 rokov na nejakých 13 000 alebo 14 000 € za 3 roky. Myslím, že je to dosť veľká úspora. Celý proces čistenia jazierka by mal trvať 3 roky. Potom by mala dosiahnuť čistota vody takmer 90%. Tá priezračnosť bude vidno ryby, ktoré sa tam pohybujú a nebude vadiť ani to, že tie mamičky alebo tie deti budú krmiť tie ryby alebo tie kačky, ktoré sú tu. V budúcnosti sa plánuje, že na jazierku sa urobí aj taká atrakcia, čo už majú zámocké parky aj v iných menších alebo okresných mestách, takzvaná plávajúca fontána, kde príde k okysličeniu tej vody, ten sediment sa nebude až v takých množstvách usádzať a príde aj s atraktívneniu toho zámockého parku a jazierka. Prvé výsledky čistenia zámockého jazierka by mali byť vidieť už po prvom roku. Do 3 rokov bude čistota vody takmer 90%.